Žiaľ, uplynulý víkend poznačila veľká tragédia. Náhla smrť Františka Gauleadera vyvoláva veľa otázok. Odpovede hľadá nielen polícia, ale aj ľudia, ktorí ho poznali a ktorí s ním pracovali. Bývalý poslanec Národnej rady, občiansky aktivista a poslanec mestského zastupiteľstva v Galante zahynul v sobotu pri zrážke s nákladným vlakom. Nekonečný bojovník za spravodlivosť, nielen čo sa týka v minulom období v Národnej rade Slovenskej republiky, ale aj na pôde mesta, bude nám tento človek chýbať. Mi bolo veľkou cťou, že som mohla poznať takého človeka, ako bol pán Gauleader. Verejnosť poznala Františka Gauleadera ako bývalého poslanca Národnej rady, ktorý kritizoval vládu Vladimíra Mečiara. V ostatných rokoch pôsobil v meste Galanta najprv ako občiansky aktivista, od decembra 2014 ako mestský poslanec. Jeho život tragicky vyhasol v noci z piatka na sobotu na trati medzi Trnovcom nad Váhom a Šaľou. Neviem si to vysvetliť, neviem sa s tým vysporiadať. Stále je to neuveriteľné. Bol som absolútne šokovaný. Neboli sme nikdy priatelia, ale napriek tomu sa ma to dotklo. Nebolo tajomstvom, že vzťahy Františka Gauleadera a Petra Pašku boli poznačené mnohými konfliktami. Vidieť a počuť to bolo najmä na rokovaniach mestského zastupiteľstva. Rád by som videl toto konštatovanie ústavného súdu. V opačnom prípade vás považujem za luhára. Celý život robíte toto, tu robíte zle. Nie ste morálna autorita, nevyzývate vám ničomu. Pán Gauleader bol tým človekom, ktorý vytrvalo kritizoval vedenie nášho mesta. Kritizoval netransparentnosť, kritizoval machinácie pri verejnom starávaní a kritizoval množstvo takých vecí, ktoré určite niektorým ľuďom prekážali. Tragická smrť Františka Gauleadera vyvolala množstvo otáznikov. Prípadom sa zaoberá aj polícia. Polícia vo veci koná a vedie trestné stíhanie pre trestné činy usmrtenia a obmedzovania osobnej slobody. Vzhľadom na prebiehajúce vyšetrovanie nebudeme poskytovať žiadne informácie. Ja som s pánom Gauleaderom vo štvrtok hovoril a nič nenaznačovalo tomu, že by chcel eventuálne spáchať samovraždu, ktorú ja v sebe sám vyhodnocujem, že sa jednoznačne nemohla stať. Jeden nikdy nevie, ale myslím, že ten človek bol po psychickej stránke, myslím, že dostatočne vyrovnaný, aby niečo takéhoto spáchal. Do médií sa dostala aj informácia o balke, ktorá mala byť doručená na mestský úrad začiatkom minulého týždňa. Jej obsah sa mal týkať dnes už nebohého poslanca. Ja som zvolal stretnutie s poslancami, pretože obsah bol naozaj závažný. Gauleader prišiel skôr, povedal, že sa jedná o fotomontáže a skartoval to celé. Bola tá obálka, ale myslím, že mesto troška zlý postup zvolil. Aj napriek tomu si všetci opýtaní nedávajú do súvisu tragickú udalosť s obsahom obálky. Toto si nemyslím, že by ho mohlo položiť. Možno ako jeden z mála som ju priamo aj s pánom Gauleaderom konfrontoval. Som sa ho pýtal, že čo mieni s touto agendou robiť a povedal, že absolútne nič. Vôbec sa takýmto nezmyslom nebude venovať, lebo sú vymyslené a je to podvrh. Viac svetla do prípadu zrejme prinesie až policajné vyšetrovanie. Viktor Bokor a Martina Bešírova, Televízia Krém.